Tyto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 20, 28. Rozmýšľame, jaký ekvivalent, to tam nechám. To tam môžem nechať v pohode. Ten disk chcem tam dať, čo tam bol. A musím ho vymazať. Chcem pridať disk ešte. Budem musieť odpojiť za chvíľku. Ale disk by si mi mohla vymazať počítač, alebo ja si to spravím. Disk vymazať chcem. Taký, čo som tam mal v počítači. Taký možno je vymazaný, ja neviem, ale aby mi to bolo bezpečné. Pôjdem, počkaj. Toto som chcel, toto. Idem. Môžem na notebook ti to napichnúť, na chvíľku, ten disk. Ale robíš si... Čakaj, musím počkať. Budem musieť... formatovať ho. Toto formatovať. Formatovať. Formatovanie dokončené. A tak sa to vyťahuje. Už to mám, to je jedno. 120. Vysunúť. Už to mám. Už to mám spravené. To si disk nechám. Dobre. Jak sa to volá? Niečo takéto čierne. Musím mať na deku. To budeš ešte dlho robiť? No bude, možno 2 hodiny. Ale aspoň jeden ešte test chcem spraviť, to je tak pol hodiny. To je tak... Chcem ešte ten, keď je svetlo, ten počítač, vieš, spraviť. Tak pol hodinka. za pol hodinu bude pekno. Nevadí, však to je v pohode, že bude. Nevadí. Dobre, no, to začítam. Okay. Potrebujem ešte. Toto ti takto môžem dať, ne? Potrebujem tam dať, uvidíš čo. Chcem tam ten disk jeden dať a miesto toho dať. Toto chcem tam dať. Toto. Nie to antény, vieš? Toto vieš. Chcem tam dať. Toto. To spravím za chvíľku, iba musím čakať na techniku.
Toto chcem dať, toto je Asus, ale ja chcem to TP-Link dať, lebo tam má aj Bluetooth aj Wi-Fi na v jednom. Chápeš? No. To by si to aspoň teda... Áno, dám si krátko sem. Tak potom môžeme ísť, keďže... Ne? Môže byť? Mal si asi zavrieť. Pięknie sobie mogli zabrać. Pani oddychuje. I są aj túto kartu graficky tam dal. Mám ju tam nedám. Nechám si ju. Prach. No. Nedám tú grafickú zatiaľ kartu tam. Necháme jak je, lebo možno zdroj bude blbosti, keď stredaš. To je tá... Vega. Ale myslím, to je tá z oného auta. Jo. Zolzi je tu už. Čo si ten prvý kupoval? To vidome? To servera. Jaj. To je podobné jak tá 5700. Preto som Toto. Áno, preto sa mi to staví. Také. Tam je. Tu mám tú dlhú. Že aká pekná je. Ona je skoro takáto veľká, možno takáto menšia je. Taká veľká je. Jo, to tam mám odložené všetko. Z toho počítaču, z toho prvého, čo si kupoval, ale nemám to novú. Všetko mám odložené. Skúšam kartu. Bol by som si proste keby... Disk bol v takomto obálku, že by sa tak nedal. Toto má nejakých 200 spotrebu. 200. To by som chcel hen tam dať, miesto tej žltej. Môžem? Taká otázka. Keď sa na to takto pozrieš. Tam je prach, no. No, to som sa chcela spýtať. To biele, Je prach, čo je no. na tom, áno, tak to je prach. No. Ja, že je to vyšúchané. To je prach. Tú vegu by som tam dal, možno hen tam. Možno ani nie. Ne? Ale pekná je, nie je veľká. No. Tak toto som chcel počkať. To musím za toto odpojiť. To je najmenej, to podpájam, lebo to mám dobre spravené. To mám dobre spravené toto. Ešte toto tu. Toto spravím dám. Takto. Vidíš? Toto spravím tak. Tuto mám. Spravím tak. Toto je internet, to spravím zase tak. A to zoberiem až. Toto mám lepšie spravené. Tento mám lepšie spravené. Ale musím ho posunúť tak. A zatiaľ to sa mi urobí. Do tohto, no. Do toho serverového, lebo server chcem z toho spraviť. Ešte by som potom dokúpil dvojterový. No, a do tohto by som dal možno aj troj. Takúto zelenú dosku by som chcel niekedy kúpiť. Čo som ti hovoril.
náhodou ťa niečo chytí. Ešte mám zase takúto. Ale toto dám tiež. Musím šrobovať. Mám. Neviem, či dám preč. Tak. Ono by to možno aj fungovalo, keby som to dal. Tak vyskúšam možno. Vidím. To dám preč. Vyberám. Ona pôjde možno. Ona pôjde aj z... Chápeš, čo myslím. Ona pôjde, toto vie čo. Asus. Ono to pôjde skrátka. Bo ja mám viac týchto liniek. Tam. Liniek, vieš, že sú linky. Linky sú, akože to je kolkatka. Jeden, dva, počkaj. Tu 8, toto je. Toto je 16, dobre počuť. 16. Čo? Nemusím zapísať toto. Lebo už nebudem mať toľko liniek, vieš. Tento disk. Toľko liniek nebudem mať. Vieš čo linky sú. Linky. Linky. Ten disk ušetríme. Ale počkaj. Toto by som chcel. Sem. Musím takto decentne. To je 16. 4. Počítaj. 24. Počítaj. 16 plus 8 je koľko? 24, nie? 32. Teoreticky by to fungovalo. Ale ja to asi... Koľko nie je to? Liniek je to. No, počkaj. Ty to tam tak padlo. Nevadí. Tak Nie, neublížil som. Toto sa musím dopočítať. Vieš, že niekoho rozbiješ to desku. Nie. Toto dáme. Semhle. Počkaj. Koľko tam je to číslo? Prvé číslo a z 20 tam má byť. Neviem, koľko je. Z 20. Kde? Na tomto obrázku? No. Tam je číslo. Prvé 20 lomeno skáče to. Ukáž. Je to na 15. Alebo to posledné? 8. Au. Je, tak to je v polke. Dobre, to som chcel.
takto mohli spraviť kokoci. Čo si nebude? Ja si to musím. Aj takto je. Tak zoberiem túto starú dosku. Ty kokot. Nechápem, jak to tam dali. Je to na obrázku. Nechápem, jak to tam dali, keď to tam nejde. Ukáž. To si možno kúpil. Tak je to. Počkaj. Ale ja by som ešte jednu mal mať. Niekde. Je to chudilina. Jednu mal mať. Ale... Čo? Neviem kde. Aby som mať a nemať.
som kokot z toho, ja. Jedno som mal a neviem kam som to dal do piče. Takú Wi-Fi-nku. Neviem, či to tam nie je náhodou. Skúsim pozrieť tu. Ešte myslím, stále som bol v tom, že niekde to bude, ale musím pozrieť, či to náhodou tu nebude. Niekde. Ja to ide náhodou. Piče, nie. Dobre. Nemáš svet mobil? Mám. Poďte, musíš sem. Ja viem, že som mal dvoje do piče. Nemal som dvoje. Nemal som dvoje. Nemal som dvoje. Do chvíli na hento. No. Nemal si niečo v takom zelenom? Jak na zelenom. Takej zelenej, vyzerá to je bednička, tam je to. Také zelené, ja neviem, čo myslíš. Lebo máš ešte takú zelenú nádobu. Kde? Takej, Maťo v tom mal také hráčky. Tam je to. Áno, tam je to skrej. Dole, či ho? Hore. Taká bedňa, taká vojenská. Pozriem, či to tam nebude náhodou. Vieš, že či ti nechýbajú nejaké veci. Chápe, môže byť, že tam idem to tam kúpiť, vieš. Môže byť. Taká vojenská bedňa. Ale najprv to musím... Pozri Vieš, to. že z takýchto... Áno, pozri to číslo. Tam koľkatky sú... Miločík, poď sem, musíš mi najprv ukázať. To prvé číslo mi povedz. Ktoré prvé? Pred lomítkom. Pred lomítkom? Aha, 13. Dobre. Dobre. Čo som chcel? Mám ti povedať, že je to posledné číslo. Čo chceš? Je toto posledné číslo, nie? Nie. Takto máš čísla. Tu je číslo. A to je posledné. Posledné 2 celá, predtým je jaké? Áno, to si chcel. No, No, to je 13. A dobre. posledné je 20. Teraz máš 14. Dobre. Musím na to dbať. Dobre. Keď je, toto môžem naspäť dať. Keď bude 20, tak musím ísť, vieš už. Dobre. Tu musíme ísť tam. Môžeme sa, však pôjdeme. Iba toto si utracem ja. Dobre. Toto utracem. Toto všelijaké veci sú tu, ktoré ja si dám takto. Lebo tie fungujú, nefungujú, vieš. To je také, to sa môže zajebať do piče, zahodiť. Ja viem, čo myslíš, možno to tam bude. Myslíš, že to vyťahnem teraz, keď všetko je zahadzané? Vieš čo? Stačí, kebyže otvoríš alebo tú poslednú. Iba poslednú. No ja viem, čo mi vymyslíš. No, alebo to tak otvor. No, nie to do ona tam doste. Ale musím aj tak... Bez blízky sa musím takto vystať. Neviem, čo tam je, vieš. Idem kúknuť. No, Neviem, čo tam je. Ale ja som to mal otvorenú už. Tu mám káble. Nevadí. čo? Ja som hľadal aj tie káble do piče. Toľko káble. Ja som Na čo sú tie káble? eh, Hovor. káble
káble som hľadal. Možno nehať tam vonku, keď Nehaj. chceš. Nehaj. Počkaj, nehaj ma rozmýšľať. Čo chcem. Ukážeš, musím toto ísť pozrieť do 15, dobre. No ocho nabok. Ja pozriem tie káble, či tam to není. Dobre. No ale Keď je to otvorené, môžeš tam odchodiť aj dielna. pozri sa. Do piče. OK, toto som hľadal napríklad. No vidíš. Možno spraviť aj tak jednu vec. Dobre, toto je Samsung, to mi nehaj. Dobre. Nehaj si to. Možno dať do toho stredného. Keď chceš. Keď tam máš také káble. Nie, toto mi nehaj. No, dobre. Tak dám to potom tam, bude v tom vrchnom, keď chceš. Buď tam odložené. To máš na. To mi tiež odlož. To je nové fungo. Fungo padlo. Však povedaj, všetky budú tam, keď chceš. Ten. Dajte káble na bok niekde, toto dobre. Toto dobre. Dobre, to je dobre všetko. To môžeš sem dať, poď ho naspäť. Toto tiež môžeš dať. Tam? Mhm. Čo som hľadal, čo tam je? Tieto som hľadal, myslím, toto napájacie to nič. Toto som hľadal, to niekedy to predložoch, toto dáme. Pozri sa, koľko to ešte bude robiť. Koľko to bude ešte robiť. Je to 16-20. 16, 20. To myš, to je za hodiny lepkavé celé. Lepkavé, to je to lepkavé. To môžem zahrať, lebo to je celé lepkavé. No to celé. Piče, celé lepkavé. Ešte aj tu mám nejaké, keď bude 18 mi povedz. Vidíš, toto som hľadal. To je tvoje. To je tá čítačka. No, vidíš. Toto sme skladali. Hovorím, že si to niekde dával. No, to je čítačka, to v pohode nehaj. Toto mi tiež nehaj, to je čítačka, to mi daj hen tam. To je čítačka, to mi daj hen nehaj tam. To všetko vonku nehaj. Čo to bude to tu? Pozri sa, koľko to trvá. Trvá koľko. 17. Dobre, to som mám kúkol, lebo tu všelijaké káble. Toto je čo? To tiež dáme, to je kábel. Ešte asi, Čo? to všelijaké káble sú tu. Daj. Čomu to bude také? Pozri, keď bude už 18, daj mi vedieť. 17. Ok, tu máš ešte aj nabíjačku. Počkaj. Tu máš ešte nabíjačku na tomto. Pozri. Tu máš nabíjačku ešte. Okay. Máš nabíjačku, počkaj. Piče. Potom tam prebehnem. Tu máš nabíjačku takú, jak ja mám. Dobre. Keď bude tak... Kokot, ja som to hľadal, že kde mám tie káble. Nebude sa ešte s káblami urobím poriadek.
No, tak to sa nevyjadruj. Nie, dám to tam, vieš. Už je 18. Dobre. Keď bude 19, tak mi povedz. Vyťahnem tam vrcholník. Do piče, vezmu to potrebujem. Do piče. Ukáž. Aha. Kde? Chceš nabíjačku? No, tento na repráčik. Počkaj. Máš na repráčik nabíjačku. Toto, na ten tvoj. Hej? Áno. No, dobre. Môže byť? Ukáž, pust. 18. Tebe 19, tak povedz, že ešte čas stalo. Už je Dobre. 19. Toto dám. Počkaj. 19. Toto dám tam, vieš. Nabíjačka, pičovina. Pustím ešte jednu. A potom pôjdeme, dobre? Dobre. Kokot, ale už viem, kde som to dal tie kable. Našťastie. No, vidíš. Dobre som to povedala. Ešte tam... A to som hľadal, kurva. Našiel som to. No, vidíš. Keď to budeš dávať naspäť, tak potom do boku môžeš dať hento zónu, úplne tam do boku strčiť a hento potom tam naspäť. Toto som hľadal na Samsung. Hej. Originál na Samsung je toto. Nemusel som redukciu dať do piče. Chápeš, čo chcem povedať? Dobre. Keď dám to potom... Toto schovaj si k sebe. Áno. A hento nemám? Toto si schovaj kabel, to je fungorový. Dobre. A hente nemám To schovať? ja si dám. Ja si už dám tie. Ale aby si ich nemusel hľadať. Nie, tu ich dám. Jaj, to si dáš. Toto. Kúkaj, tu máme internetový. Jaj. To tu mám všetko. No, už to máš. No, že by ste sa tu načítal. Jaj, to ešte. No, keď to ide tak dole, tak to už to má. Dobre. Kokot, ale už som to aspoň našiel. Ja tie kable viem, kde dám. Neboj sa, ja tam mám pripravenú jednu krabicu. Aj tu sa dajú, lebo mám tu na také len, do toho sa dajú dať. No, otázka. Na to máš niečo? Mám kabel na to. Dobre. Keď chceš, poď sem. No, Tu máš fungorový kabel. Na to. to na to? Môžeš aj na to dať. Dobre. Tu máš, tu však si to daj tam. Tu si tam daj. Nevadí, ale nabije toto. Hej. Áno. No. Vieš čo, toto tiež môžeš dať tam. Dobre. To je asi tak všetko. No. Tak. To chceš tohle?
Ešte dám jeden. Urobím poriadok, dobre? Dám jeden na to.